zápona opasku s figurálnou výzdobou. Stupava, druhá polovica 5. storočia pred Kristom. Bronzová opasková zápona v tvare platničky s upevneným nitom v podobe ľudskej hlavy s mandľovo pretiahnutými očami, výrazným nosom a s dozadu ščesaným účesom. Pod hlavou sú na platničke vyrytí dvaja proti sebe stojaci okrídlení grifovia, ktorí jazykmi olizujú hlavu. Zápona opasku je široká 8 cm a našla sa v roku 1929 v Stupave. Kelti priniesli na naše územie nové technológie v spracovaní kovov, skla a keramiky. Do boja ich viedol vojenský náčelník. Typickými zbraňami Keltov boli dlhý železný meč a kopia. Často bojovali do polpása nahý alebo úplne vyzlečený a chránili sa veľkým oválnym štítom. Stavali si neopevnené nížinné osady a opevnené hradiská na vrcholoch kopcov, ako napríklad v Dolných a Horných Orešanoch na Slepom vrchu, neskôr v 2. storočí pred Kristom na Pohanskej v Plaveckom podhradí a na Molpíre v Smoleniciach. V závere 2. a v 1. storočí pred Kristom stavali opevnené sídla podobné mestám, ktoré nazývame oppidá. Tie boli centrami moci a obchodu. Takéto oppidum sa nachádzalo napríklad v Bratislave, Starom meste. Kelti do poslednej tretiny 3. storočia ako prví na území Slovenska razili strieborné a zlaté mince. Na minciach, ktoré razili keltskí bojovia v Bratislave, sa objavuje 16 rôznych nápisov. Dodnes nie je jasné, či ide o mená vládcov alebo len o mená volených osôb. Najčastejšie sa objavuje meno Biatek. Nápisy na minciach sú napísané latinskými písmenami a sú prvým dokladom použitia písma na našom území. Na severe Slovenska sa vyvinula špecifická tzv. Púchovská kultúra. Dnes najznámejšie je hradisko Liptovská Mara Havránok. V 2. storočí pred Kristom sa hustota osídlenia ešte zvýšila. Vznikali nové osady a hradiská, no hroby z tohto obdobia takmer nepoznáme. Tunajší Kelti udržiavali čulé styky aj s Rímom, Gréckom, Egyptom, Kartágom a Stredným východom. Podľa archeologických nálezov práve bratislavské oppidum odzrkadľuje tento kultúrny vplyv Rímskej ríše v keltskom prostredí. Obdobie prosperity a rozmachu keltskej civilizácie severne od Dunaja končí náhle v priebehu druhej polovice 1. storočia. Príčin bolo viacero, ale zdá sa, že tou najvážnejšou bol postupný presun germánskych kmeňov zo severu Európy k Dunaju, čo dospelo k stretu dvoch rozdielnych civilizácií reprezentovaných Rímskou ríšou a barbarskými Germánmi.